Povesť o rune. Táto povesť je veľmi stará, tak stará ako doľovanie zlata v Bohatom. Napriek tomu sa zachovala až do súčasnosti a je najznámejšou povesťou Kokavy. Niekedy v dávnej minulosti, v časti Bohaté, vo vrchu Siniec doľovalo sa zlato. Zlato doľovali bánici, ktorí neskôršie založili aj dedinu Kokova. V Bohatom sa nachádzalo dostatok zlata, a tak po dlhé roky bánici vynášali z útrob zeme tento vzácny kov. Bolo zvykom, že si bánici nosili obed do práce. Uložili si ho vždy vonku pred baňou na bezpečné miesto. Dlho bolo všetko v poriadku. Prešli roky rokúce a nič sa nedialo. Zrazu bánici zistili, že im niekto kradne obedy. Raz jednému, raz druhému chýbalo z jedla. Nevedeli, kto je zlodejom. Neskôr obviňovali jeden druhého, ale nikto sa nechcel priznať. Nakoniec sa rozhodli, že jeden z nich bude na stráži pred baňou, aby zistil, kto je zlodejom. Strážca sa schoval v kríkoch a čakal. Dlho sa nič nedialo. Až tesne pred obedom sa z hory vynorila veľká ženská postava. Bola veľmi vysoká, vlasy mala strapaté a siahali jej až po kolená. Stála na kraj hory a rozhľadala sa po čistinke pred baňou. Keď nikoho nevidela, rýchlo skočila k obedom a z každého niečo uchmatla. Potom rýchlo skočila do hustého lesa a zmizla bez stopy. Bánik, čo strážil obedy, bol tak preľaknutý, že sa celý trasol z toho, čo videl. Od veľkého strachu sa nevedel spamätať a len sa triasol. Stále mal pred očami obľúdnu ženu, čo kradla bánikom z obedov. Bánici, keď na obed vyšli z bane, darmo sa ho pýtali, čo sa stalo, prečo nič nehovorí, čo to vlastne videl. Strážca sa len triasol a triasol. Len po dlhšej chvíli sa upokojil a všetko bánikom vyrozprával. Bánici mu nechceli veriť, ale keď zistili, že im obedy zasa chýbajú, uverili. Teraz však nevedeli, čo majú robiť, ako sa zbaviť takej obľúdy. Radili, ale nič nevymysleli. Nakoniec jeden najstarší z nich navrhol, aby išli za richtárom, aby im on poradil. On je hlava dediny, jemu sa patrí, aby o takýchto háklivých veciach múdro rozhodol a poradil. Tak aj urobili. Najstarší z nich sa večerom pobrali za richtárom a všetko mu vyrozprávali. Richtár len krútil hlavou, škrabal sa za uchom a veru ani jemu nič rozumné do hlavy neprišlo. Nebol by však richtár richtárom, keby niečo vymyslel. Nakoniec poradil baníkom, aby dali čižmárovi ušiť jednu veľkú čižmu, do ktorej by sa zmestili obe nohy veľkej ženy. Do čižmy nech nalejú smolu a položajú pred baňu k svojim obedom. Všetci nech sa schovajú v okolitom krovi a čakajú na divú lesnú ženu. Tak sa aj stalo. Baníci poslúchli richtára, dali urobiť veľkú čižmu a nastražili páscu. Netrpezlivo čakali v húštine, či príde obria žena a či sa chytí do pripravenej pásce. Dlho nik neprichádzal. Bánici už boli netrpezliví. Nakoniec sa predsa objavila na okraji lesa veľká obľúdna žena, ale keď videla veľkú čižmu, skočila späť do hustého lesa. Po dlhej chvíli sa znovu objavila a krátmo sa približovala k obedom bánikom, pričom čižmu nespúšťala z očí. Keď videla, že čižma sa nehýbe, priblížila sa k nej a obzerala si ju. Nakoniec si do čižmy strčila jednu nohu. Čižma jej bola veľká, tak si do nej strčila aj druhú nohu a už bola v pásci. Nohy sa jej v smole prilepili a kráčať nemohla, lebo mala obe nohy v jednej čižme. Ako sa chcela z čižmy vyslobodiť, spadla na zem. V tom sa už na ňu vrhli báníci, ktorí vybehli zo svojich skrýž, zviazali ju reťazami a viedli do dediny k richtárovi, aby ju súdil. Richtár sa jej opýtal, ako sa volá. Odpovedala mu, že ona je Runa. Na otázku, prečo kradla bánikom jedlo, odpovedala,
že má veľa malých detí a tie sú hladné. Richtár nevedel, ako má Runu odsúdiť a len rozmýšľal. Nakoniec povedal, že on Runu súdiť nemôže a poradil baníkom, aby ju naložili zviazanú na voz a odviezli do Rimavskej Slobody. Tam nech ju súdi riadny súd. Baníci Richtára poslúchli. Inú možnosť ani nemali. Na druhý deň naložili na veľký rebriniak v reťaziach zviazanú Runu a posadili k nej aj oni, aby ju strážili. Kočiš pošibal kone a voz sa pobral dolu kokavou. Ľudia vybehávali z domov, keď videli voz a na ňom zviazanú obúdu. Čudovali sa, ako ju baníci mohli chytiť a zviazať reťazami. Voz po prejdení ulicou prešiel na cestu, ktorá vedie cez rovienku smerom na Sobotu. Keď voz došiel až pred Bohaté, z hory sa ozval mužský hlas. Runa, Runa, deti ti hladné pláču. Na ten hlas sa Runa spamätala. Hrozne sa nahnevala. Celá sa od hnevu mocne triasla a všetky reťaze, ktorých bola zviazaná, na skutku z nej spadli. V tom vyskočila z voza a kým sa baníci spamätali, bola už pri Rimave, ktorú preskočila jedným skokom. Už bola pri samej hore, keď sa obrátila k baníkom na voze a hrozne nahnevaným hlasom zvolala. Bolo Bohaté bohatým, ale už nebude, kým svet svetom bude. Na to sa celá zem v Bohatom a vo vrchu Sinec mocne zatriasla, všetko zlato, čo tam bolo, prepadlo sa hlboko do zeme. Od tej doby už baníci zbytočne chodili hľadať zlato do Bohatého. Nikdy viac už ani zrnka zlata nenašli. Tak, ako sa z Bohatého stratila Runa, tak sa z neho stratilo aj zlato. Po zlate ostalo až do dnešných dní len pomenovanie miesta, kde sa zlato dolovalo, Bohaté. Po Rune ostala len táto povesť.